Halleluja. Takže bratia a sestry, ja vás ešte raz srdečne vítam. Budeme začínať, budeme sa modliť, budeme sa možno trošku dlhšie modliť. Ja vás poprosím, pridajte sa k nám, postaňme, zdvihnime ruky k Pánovi, budeme volať na jeho meno, budeme sa modliť, nech aj dnešný deň sa oslaví, lebo chceme vidieť jeho slávu. Takže poďme sa spoločne modliť. Halleluja. Halleluja, halleluja, Pane. Ďakujem Ti, Pane, že tu môžem byť, Pane, na tomto mieste, Pane. Bratia a sestry, poďte aj vy dopredu, poďte sa modliť, je to dobré. Ja Ti ďakujem, Pane, za tento čas, Pane, ktorý Ti, Pane, môžem odozdať, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, že Ty si, Pane, moja pevnosť, Pane, Ty si môj ochranca, Pane. Pane, požehnaj, Pane, túto bohoslúžbu, Pane, požehnaj, Pane, kazateľa, Pane. Nech nás, Pane, pozbudí, Pane, mocným slovom, Pane, skrz Ducha Svätého. Nech sme naplnení ohňom, nech sme pomazaní v dnešný deň, nech sa naštartujeme do nového týždňa, nech máme v sebe pokoj a tú radosť, ktorú si nám dal skrz Ducha Svätého, lebo my sme nové stvorenia v Pánovi, máme nového ducha, podstatu Krista a my sa nebojíme, lebo my môžeme všetko Kristovi, ktorý nás posilňuje a preto Ti ďakujem, Pane, za tento moment, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za tento zbor, Pane, ďakujem Ti, Pane, za každého brata a sestru, Pane. Pane, požehnaj aj chváličov, Pane, nech nás pozbudia skvelými chválami, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, za Tvoju lásku a Tvoju milosť, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, za ten najväčší dar, ktorý si nám dal, Pane, a to Syna Božieho Ježiša Krista, Pane. Ja Ti ďakujem, Ježiš, že ťa mám, že sa môžem každý deň k Tebe prihovárať, že môžem s Tebou komunikovať, Pane, lebo Ty si zdroj môjho života, Pane. A ja nebudem mať nedostatku, Pane, ja budem mať hojnosti, Pane, v každej inej oblasti svojho života, Pane, lebo Ty si môj pastier, Pane, ktorý ma pasie po zelených pastvinách, po čistých vodách, Pane. A, Pane, ja prejdem cez každú prekažku, Pane, cez všetky veci, Pane, lebo, Pane, keď som slabý, Pane, vtedy sa ukáže Tvoja milosť, Pane, Tvoja sila, Pane, skrz ducha, ktorého mám v sebe, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, za Tvoju nesmiernu ochranu, Pane, počas dňa, Pane, počas noci, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, že som sa dnes zobudil, Pane, že tu môžem byť, Pane, na tomto mieste a stať tu, Pane, že môžem s Tebou komunikovať, Pane, že môžem mať, Pane, radosť, Pane, že toto není žiadna prekažka, Pane, sa modliť k Tebe, Pane, ale je to dobrá vec, Pane, sa k Tebe prihovárať, Pane, lebo Ty si úžasný Boh, ktorý sa o nás stará, ktorý nám ukazuje každý jeden deň Tvoju lásku a milosť. Ja Ti ďakujem, Pane, že väčší je ten, ktorý je v nás, ako ten, ktorý je vo svete, Pane. Požehnaj, Pane, ešte raz túto bohoslúžbu, Pane, nech sme naplnení, nech to tu horí ohňom, nech to tu je naplnené plné duchom, Pane. Ďakujem Ti, Pane, ja cítim, Pane, aj teraz tú prítomnosť, Pane, tu vpredu, Pane, Pane, že si tu medzi nami, Pane, lebo si povedal, Pane, kde sa dvaja, traja stretnú, Pane, tak Ty budeš, Pane, ich stredom, Pane. Ja Ti ďakujem, Pane, v mene Ježiš, amen. Halelúja, halelúja. Drahý nebeský Oče, si svätý, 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 svätý Pán Boh všemohúci. My ťa uctievame, vyvyšujeme Tvoj majestát, lebo Bože, Ty si nekonečný, Pane, Ty si výborný, svätý Boh dobrý, ktorého môžeme vyvyšovať a s ktorým máme svätý vzťah, Pane, skre Tvojho Syna Ježiša Krista. My Ti za to ďakujeme. Ďakujeme Ti, drahý nebeský Oče, za Ježiša. Ďakujeme Ti za jeho dokonalú obeť na kríži, Pane. Ďakujem Ti za to, že zomrel Tvoj Syn Ježiš Kristus za nás, Pane, a následne tretí deň stal z mŕtvych za nás, Pane, a demonstroval, že aj smrť mu je daná pod nohami, Pane. Ja Ti, Bože, za to ďakujeme, že sme vykúpení drahocenou presvetou baránkovou krvou, Pane. Vykúpení sme, Pane, tou najdrahocenejšou krvou, Pane. Bože, ja Ti ďakujem za to, že si nám dal drahého svätého ducha, tohto presvätého staršieho partnera, a väčší je ten, ktorý je v nás, ako ten, ktorý je vo svete. Drahý nebeský Oče, ja Ti ďakujem za to, že aj keď sme si to nezaslúžili, Tvoja láska, Tvoja milosť bola natoľko veľká, Pane. Halelúja, že si, aj keď sme boli hriešní, si nás vykúpil skrze svojho dokonalého Syna Ježiša Krista. Bože dobrý, ja Ti ďakujem aj dnešné ráno, že môžem spolu s bratmi a sestrami stáť pred Tvojou tvárou. Ja Ti ďakujem, Pane, že aj dnešný deň, dnešné ráno, dnešné doobede, Bože dobrý, sa nás budeš dotýkať, Pane. Tešíme sa, sme v očakávaní prijať dobré veci, Pane, lebo nás čaká skvelá budúcnosť, ktorá je pred nami, Pane.
A nie len to, len preto, Pane, že my si ju zaslúžime, ale preto, že nás miluješ, Bože dobrý. Ja Ti, Bože, ďakujem za to, že aj my môžeme Teba milovať a že môžeme a máme s Tebou, drahý svätý vzťah, Pane. Bože, ja Ti ďakujem za to, že aj dnešný deň príjmeme rému. Haleluja, my sme v očakávaní prijať dobré veci, Bože dobrý. Ja ťa prosím, drahý nebeský Oče, príjmi našu obeť chvál, príjmi naše dávanie, príjmi celý tento čas, poženaj kazateľa, jeho slovo, nech je silné, mocné, účinné a poženaj jedného každého brata a sestru, Pane, lebo ja verím tomu, že keď pôjdeme z tohto miesta, budeme nabudení, pozbudení do ďalších dní, Pane, lebo s Tebou preskočíme múr, Pane. Bože, ja ťa uctievam, chválim ťa v tom mocnom mene Pána Ježiša Krista. Haleluja, amen. Haleluja. A tento skvelý čas, že opäť môžeme volať na Tvoje sväté meno. Ďakujeme Ti, že aj dnešný deň je dňom spasenia, že aj dnešný deň je milosti a dnešný dňom je nové ráno, nová záchrana, nové spasenie. Tak sa mocno menejšia Krista modlím aj dnešný deň, aj tu na tomto mieste. Nech sú ďalší noví ľudia spasení, zachránení, Pane, lebo na to si Ty prišiel, aby si spasil stratených, aby si spasil hriešnikov, Pane. A za toto Ti ďakujem, že stále je doba milosti, že stále ľudia môžu prísť do Božej rodiny. Modlím sa, menejšia Krista, aj dnešný deň. Oslav sa, Pane, keď bude Tvoj čas, keď budú chvály, kázané slovo, Pane, nech to je na Tvoju chválu a slávu. My chceme vidieť Tvoju slávu, lebo Ty si náš Pán, Ty si náš kráľ, Ty si náš záchranca, Pane. Ja prikryjam krv baránka Ježiša Krista celý tento deň, túto bohoslúžbu. Odozdávame to do Tvojich rúk. My sme prišli tu a odozdávame Ti svoje tela ako živú, svätú, ľúbu, Tebe príjemnú obeť, Pane. Používaj si naše nádoby. Modlíme sa, zmeň naše myslenie aj dnešný deň. Zasej Božie slovo do nášho srdca. My ťa prosíme o čerstvý odkaz neba skrze kazateľa. Použij si jeho ústa, použij si jeho nádobu. Vylej svoje pomazanie, Pane, na toto miesto. Vylej pomazanie na kazateľa, na chvály, Pane, na zbierku. Oslav sa, Pane, milujeme ťa. Ďakujeme Ti za to v tom mocnom mene Ježíš. Amen. Toto je nový deň, v Tebe
som celých síl. No nič som nezmenil, tak opustený nemá odhod. Keď ďalej ísť som nevládal, ten muž, ktorý na ceste stál, mi povedal, že s ním už nie som sám. Zvihol ma, zmenil smer, postavil na pevnú zem. Ďaká ti, majster, ďaká spasiteľ. Srdce mi uzdravil, meno zmenil, už na veky viem, som voľný. Ďaká ti, majster, ďaká spasiteľ, ďaká Pán. Už nepopriem to, čo vidím, len Bohu verím a zlé nech zhorí. Plevý vo vetre, staré zanechávam, od hriechu sa odvraciam a všetkým pravdu poviem, že som už spasený. Ja viem, že budem kráčať raz po tých zlatých uliciach. Tvoj stratený syn našiel cestu domov. Zdvihol ma, zmenil smer, postavil na pevnú zem. Ďaká ti, majster, ďaká spasiteľ. Srdce mi uzdravil, meno zmenil, už na veky viem, som voľný. Ďaká ti, majster, ďaká spasiteľ, ďaká Pán. Už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný, som voľný. Peklu už nepatrím, som voľný, som voľný. Zvihol ma, zmenil smer, postavil na pevnú zem. Vďaka ti, majster, vďaka spasiteľ. Srdce mi uzdravil, meno zmenil, už na veky viem, som voľný. Vďaka ti, majster, vďaka spasiteľ. Zvihol ma a zmenil smer, postavil na pevnú zem. Vďaka ti, majster, vďaka spasiteľ. Srdce mi uzdravil, meno zmenil, už na veky viem, som voľný. Vďaka ti, majster, vďaka spasiteľ, vďaka Pán.
prejdeš vrchmi, búrku mora utíšiš, démoni vyjdú, prázdnu dušu naplníš. Je tu prielom, sloboda v tvojom mene, dal si nám moc a silu robiť to isté. Záchranou si, žalobcov si umlčal, zjavil milosť, zázrak mi ju
odpočívam v jeho tieni. Zlého sa viac nebojím, ochráni ma pred všetkým najvyšší.
láska z nebies stále viac znútra preteká. Ďaká Ježiš, som slobodný. Môj Spasiteľ ma zachráni. Vezmi si môj život, láskou naplň ho. Len po tebe túžim, príď tvoje kráľovstvo. Ďaká Ježiš, som slobodný. Môj Spasiteľ ma zachránil. Ďaká Ježiš, som slobodný. Môj Spasiteľ ma zachránil. Ty si ma spasil, oči otvoril, ľúbim ťa, Pán, ľúbim ťa, Pán, vstúpil do srdca, oslobodil ma, ľúbim ťa, Pán, ľúbim ťa, Pán, ty si ma spasil, oči otvoril, ľúbim ťa, Pán, ľúbim ťa, Pán, vstúpil do srdca, oslobodil
slobodný. Môj Spasiteľ ma zachráni. Vďaka Ježiš, som slobodný. Môj Spasiteľ ma zachráni.
Haleluja, Abba Oče, vyvýšeme Tvoje sväté meno. Ďakujeme, že na to sme prišli, aby sme pili z tej živej vody. Ďakujeme, že kamel bol odvalený, hrob je prázdny, Kristus je skresený. Ďakujeme, že máme smelú dôveru pristupovať do dvora Tvojej slávy, uctievať ťa v duchu a pravde, vyvyšovať Tvoje sväté meno. Ďakujeme, Svätý Duchu, že si prišiel do nášho života, aby v duchu a pravde sme vyvyšovali nášho Otca. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, sú posledné časy a Ty hovoríš, že si zbudíš uctievačov, ľudí, ktorí ťa budú uctievať v duchu a pravde. Ja Ti ďakujem, Svätý Duchu, že v tomto nás pomáhaš, v tomto nás vedieš, v tomto nás varuješ, aby sme prichádzali pre Tvoj trón milosti. Abba Oče, a Tebe vzali chválu a čest, lebo Tebe patrí, lebo Ty sídliš na chvála svojho ľudu. Preto voláme, Abba Oče, otvor nebesia, nech Tvoja sláva prúdi na naše životy, nech Tvoja sláva prúdi na cirkev a skrze cirkev do celého regiónu. Nech Tvoja sláva, Pane, mení naše životy, nech vidíme veľké veci, nech sa prvé Kristova krv, nech Kristus vypôsobí veľké veci v našom živote. Voláme na Teba, Ježiš, všetko, čo si vydobil, za všetko, čo si zaplatil, nech sa prejaví v našom živote, lebo Ty si povedal, že dokonané je zaplatené, je dokonané a my si užívame Tvoju milosť, my si užívame milosť za milosťou, my si užívame Tvoju lásku, Tvoj pokoj, Tvoju spravodlivosť, my si užívame ovocie Tvojho kráľovstva. Preto, Abba Oče, žehnaj cirkev, žehnaj celý región, daj tu priazeň, daj tu milosť, daj tu požehnanie na každú cirkev, ktorá Ti slúži, ktorá chodí po Tvojich cestách. Je tu požehnanie, je tu jednota, nech je tu priazeň, nech je tu milosť, Pane. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, za všetkých mládežníkov, Pane, žehnaj ich každým požehnaním. Ja im žehnám, nech prospievajú na tele, na duchu, na duši, nech na nich Tvoja milosť, Tvoja priazeň, nech si vyberú dobré stredné, vysoké školy, nech si vyberú dobrých životných partnerov, nech majú dobrú prácu, nech sú požehnaní pre cirkev, pre dom Boží, pre tento svet. Volám, nebeský Oče, aby si požehnal strednú generáciu, nech na nich Tvoja ruka, Tvoja moc, Tvoje požehnanie, nech sa im darí, žehnaj manželstva, žehnaj rodičov, žehnaj ich múdrosťou, zjavením, žehnaj ľudí, ktorí hľadajú manželského partnera, nech aj toto sa doplní, nech aj v tomto je milosť, Pane, žehnaj ľudí, ktorí ešte nemajú spaseného manželského partnera, nech aj toto sa rozšíri, nech Tvoja milosť sa rozšíri, nech je celý dom spasený, ako hovorí Tvoje slovo, žehnáme seniorom, nech na nich Tvoja ruka, Tvoja milosť, Tvoje požehnanie, nech užívajú ovocie svojej práce, nech všetko, čo vydobili, všetky tie boje, ktoré už prebojovali, nech vojdu do odpočinutia a nech vidú svoje deti, nech vidia svoje deti svojich detí, ako Ti slúžia, nech na nich Tvoje zdravie, nech na nich Tvoje požehnanie, nech sa im darí v osobnom živote, nech ich služba pokračuje, nech sa modlia, nech bojujú Tvoje boje, nech na nich Tvoja sila, Tvoja moc, Tvoj pokoj, Tvoje požehnanie. My Ti ďakujem, nebeský Oče, za celú tú službu v nemocnici, že si otvoril dvere, že tam chodia ľudia na to, aby prehlásili Tvoje slovo. Ja Ti ďakujem, že ich sprevádzaš, že sa dejú divy, zázraky a znamenia, že sú ľudia uzdravovaní, vyslobozovaní, prijímajú Krista ako Pána Spasiteľa. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, za skupinky, za prácu na Horných Kysuciach, na Dolných Kysuciach, na Púchove. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, za Považie. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, že otváraš Rajeckú dolinu, otváraš Čerchovskú dolinu. Ja Ti ďakujem za prácu v Trenčíne, Martine. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, že má svojich služobníkov, ktorí slúžia a naplňajú Tvoje poslanie. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, že z celého sveta prichádzajú ľudia, aby počuli Tvoje slovo. Ďakujem, nebeský Oče, v tom Tvoj duch, Tvoja milosť, že si pozdvihol cirkev, že sme ako mestom na skale a že z celého regiónu, z celého sveta prichádzajú ľudia, aby počúvali Tvoje slovo, Tvoju rému, Tvoje zjavenie. Ja Ti ďakujem, nebeský Oče, že sa nás dávaš na vyššiu úroveň, že nás pozdvihuješ, že nás žehnáš, že naplňaš, Pane, Boží dom svojou milosťou, svojou bázňou, svojou mocou, svojim požehnaním a že veľké veci nás čakajú, lebo máme veľkého Boha a tento rok je rokom prielomu, rokom rastu, rokom požehnania. Preto, Svätý Duchu, vytváruj v našich životoch a daj to, čo máš pripravené. Nech do toho Boží vstúpi ľud, otvor naše srdce, nech sme pripravení, nech sme poslušní a nech vykonáme Božiu voľu v každej oblasti nášho života, aj v dome Božom, aj vo všetkom. Mene Ježiš. Amen. Amen. Buďte požehnaní. Môžeme sa privítať. Ďakujem chváličom. Halelujá. Vítajte v Božom dome. Halelujá. Veľký je Pán, dobrý je Pán. Halelujá. Halelujá. Poprosím Katku, má pre nás zoznam. Šalom, bratia a sestry. Sa usaďte.
Rada vás všetkých vidím a chcela by som dať na pozornosť jednu vec, ktorá mne osobne veľmi leží na srdci a som vďačná, že pastor Peťo to akurát v stredu oslovil, že by to mohlo sa nejako posunúť. A u mňa to bolo, že vlastne teraz tieto posledné mesiace som sa tak vlastne modlila za to, ako sa v určitých, keď sa človek dostane na určitý bod a on si povie, že ako sa posunúť ďalej. A pre mňa to bolo úžasné, že pastor to práve oslovil a ja som tu preto, lebo chcem vám dať na vedomie jednu úžasnú službu a to sú modlitby za zasáhnuť sviet. My sme proste skupina, ktorá prednáša pred Boží trón ľudí, ktorí sú fakt v tej prvej línii. Viete, my tu na všetci sedíme, ale my sme spasení. Ale keby vám, mne nikto nepovedal niečo proste o Bohu alebo evanjelium, alebo niekto sa nemodlil za vás, tak proste tu nesedíme. V živote by sme sa nevideli a proste naše životy, aspoň ja osobne môžem povedať, že môj život by, bol niekde inde. A preto táto služba Zasáhnuť sviet je proste niečo, čo proste mne sa hneď dotklo srdca. A preto som vďačná, že môžem viesť tu tieto modlitby a rada by som vás všetkých naozaj ja to dám na skupinu a proste, že by ste sa dali mi meno a priezvisko a že by ste sa pripojili k týmto modlitbám. Aby sme niesli naozaj tých ľudí, ktorí sú fakt odvážni a smelí, lebo tam je aj odvaha, smelosť, proste ísť a poslušnosť ísť a povedať to, čo bolo tebe povedané, čo bolo mne povedané, že Kristus je Pán, že proste, že je cesta, že východisko z každej šlamastiky. Takže urobíme to tak, ja možno na budúcu nedeľu niečo o tom poviem viac, keď sa to dá trocha dokopy. Takže ja to hodím na tú Open Church WhatsApp. A potom, keď budete chcieť, tak mne sa osobne mne dajte meno a priezvisko a ja to dám nejako dokopy, lebo budú aj nejaké zmeny, aby to malo väčšiu efektivitu. Lebo je nás nejakých 12-13 statočných. A verím, že táto služba takisto podrastie a porastie, ako aj sme počuli teraz počas modlitieb, že fakt všetko rastie. A budeme pripravení na to, že naozaj to bude rásť. Že musíme očakávať dobré veci, lebo Boh je dobrý. A to najviac, čo vlastne títo ľudia, ktorí idú na ulicu a kážu evanjelium, tí ľudia, aby to počuli, to je to, čo my už dávno máme. A je toto najvzácnejšie, toto najvzácnejšia perla, ktorú sme dostali. Takže chcem vás týmto pozbudiť. Naozaj je to úžasná vec, je to dobrá vec. A budem čakať na vaše meno a priezvisko. Takže máte požehnanú bohoslužbu. Ďakujem vám. Amen, haleluja. Dneska po bohoslužbe máme ešte svedectvo, takže buďte trpezliví. Máme nových ľudí, ktorí povedia, čo zažili. Ja sa osobne teším, ako sa obratili, ako Boh z nich jedná. Ak nastala nejaká chyba vo vašom mobile, prosím ťa, pozri si mobil. Tam je správny čas, takže úplne sa upokoj. Tam máme správny čas. Takže vlastne je 10 hodín, takže buď úplne v kľude, nič sa nedeje. Uži si dneska bohoslužbu. Pán nám daroval hodinku, takže vlastne buď úplne v pohode. Máme veľa oznamov, rozbehli sa nejaké veci, máme skupinky v Turzovke, v Kysuckom Novom Meste, v Púchove. Ja som rozmýšľal celý víkend a celý týždeň, je to úplne zaujímavé, že to sú skupinky, ktoré sú totálne aktívne v tom, že aby zvestovali Božie slovo, či už vlastne skupinka v Turzovke sú úplne aktívni v tom, aby pred každou skupinkou išli na ulicu, do dedín a rozprávali evanjelium. Skupinka v Turzovke samozrejme tiež pred každou skupinkou chodia a rozprávajú evanjelium. Skupinka v Kysuckom Novom Meste, ak sú neni pri plavárni, tak tiež podporujú evangelizáciu, čiže modlite sa za to, lebo teraz vlastne napríklad zo skupinky v Turzovke išli do Budapešte, sú v Hite, je tam konferencia, posledné prišli prijať pomazanie a boli sme s nimi v Bystranoch a chcú posunúť prácu na vyššiu úroveň, lebo vlastne už sa ich tam stretáva okolo 10 a ideme do verejných priestorov, to znamená, že modlite sa za to, tento týždeň idú hľadať priestory v Turzovke, to znamená, že ideme von, ideme do dediny, ideme do verejných priestranstiev, kde budeme mať bohoslužby,
bohoslužby. To znamená, že aj takýmto spôsobom sa buduje Božie kráľovstvo. Je to veľmi dobré, že v tom byte už je nás málo, či nás je veľa, ale byt je malý a preto vlastne ideme na vonok, čiže vlastne ideme hľadať priestory, takže modlite sa, nech je to požehnané, nech takýmto spôsobom rastie Božie kráľovstvo, lebo sú nadšení a veria tomu, že veľa ľudí by tam aj prišlo, ale nemôžu, lebo je to tam už také stiesnené, že vlastne celá práca sa posúva. Štvrtok, piatok máme tu mladých, bude tu Jesus Revolution, to znamená, že štvrtok pôjdeme s nimi do Púchova, čo je úplne úžasné. Budeme tam mať normálne evangelizáciu na ulici s Maťom, s chválami, s uctievaním, čiže vlastne bude to prvá taká evangelizačná akcia. Ak chcete, takto podporte, príďte mi povedať, aby som vedel zorganizovať autá. Čiže vlastne asi 3-krát nás v Púchove zamietli nám evangelizáciu, to znamená, že stále bol nejaký dôvod, prečo by sme to tam nemali mať, ale stále sa evangelizovalo face to face, to znamená, že evangelizácie prebiehali, ale teraz bude prvá evangelizácia, kedy naozaj z rámu alebo zo stanu, z malého stanu budeme mať chválu, budeme mať uctievanie, budeme takto verejne nielen chváliť Pána, ale aj kázať do mikrofónu Božie slovo, čiže to je úplne úžasné. A v piatok samozrejme budeme na Hlinkovom námestí, kde ťa srdečne tiež pozývam. Budeme tam s Ramom, budeme tam zase prehlasovať Božie kráľovstvo, Božie slovo, lebo je to dobré, čiže vlastne zase ideme na verejnosť. A v piatok večer to vyvrcholí o 20:00 je spoločné modlitby chvály a uctievania, čiže zase tu budeme od 8:00 do polnoci, čiže bude to dobrý čas, bude to požehnaný čas. Ak máš na toto čas, energiu a silu, tak ťa pozbudzujem, prídi. Verím tomu, že to požehná nielen teba, ale aj cirkev a celý tento región. Amen. A samozrejme v nedeľu pokračujeme na bohoslužbe tu na tomto mieste o 10:00. Včera sme mali dobrý čas na výlete, Franto vybavil počasie, čiže vlastne všetko hrá a poprosím Juraja, nech nás ide pozbudiť ďalšie časti bohoslužby. Čiže všetko funguje, veľa akcií, tak zapoj sa do niečoho, zajtra samozrejme modlitby. Hľadaj Pána v tom, ako máš poslúžiť. Pozdravujem všetkých, užívate si požehnanie na tomto mieste. Ako tí naši africkí, minule som to hovoril, aj teraz to pripomeniem, ako to hovorili, že nech od nás neodíde, alebo nech ostane. Len my sa môžeme on pripraviť, je to pravda. Chcem vás povzbudiť v dnešnej zbierke 9. kapitolou 2. Korinťanov. Celá táto kapitola hovorí o zbierke, o novozákonnom dávaní. Pavol tam nabáda svätých v Achajsku, aby sa pripravili dostatočne, v dostatočnom prestihu k zbierke, tak, aby pomohli svätým Macedónsku. Oni to skutočne aj spravili. Pavol tam nedáva si nejakú zastierku, pritom v podstate predústa. On tam aj dokonale porovnáva štedrosť s lakomosťou a ubezpečuje všetkých aj nás, že Boh môže v každom z nás rozohniť milosť, v podstate, aby sme mali v podstate všetko vo všetkom. Ja vám chcem z tejto kapitole tak v rýchlosti prečítať iba tri verše. Ten prvý, to je 7. verš. Každý tak, ako si umienil v srdci, nie z nevoľou alebo z donútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. Tento verš je taký typický, taký metodický, taký výchovný, skutočne ako hovorí o srdci, o slobode, dobrovoľnosti, o vzťahu Boha k nám. Skutočne na srdci záleží najviac. Ani my srdce máme vymenené len na obsahu srdca. Upravujem, na obsahu srdca skutočne. Čo je v ňom, na obsahu nášho srdca záleží, či my vedieme víťazný život Kristovi, alebo nie. A tá ďalšia vec o tej slobode dnes donútenia, pravda, že jeden z prívlastkov alebo pomenovania nového zákona je zákon slobody. Čiže my vlastne na základe tohto zákona slobodne robíme veci, ktoré chceme robiť, ktoré máme v srdci a v podstate nemáme s nimi problém, lebo ich chceme, sú nám vlastné. A tá posledná vec o vzťahu Boha k nám, veselého darcu, alebo tak Boh miluje. Niekto by to mohol tak trošku zapochybovať, ak to v tom srdci nie je nejak tak ešte usporiadané, že aký ten vzťah Boha ku mne, k nemu môže byť žiadny problém. Určite Boh i napriek tomu, že to nie je usporiadané v tom srdiečku, miluje každého, nenechá nás v tom samých, dokonca poskytol nám všetko preto, aby sa to zmenilo. Všetko máme potrebné preto, aby sa to zmenilo. Môžeme
vstupovať do jeho prítomnosti, ale hlavne sa mu pripodobňovať vo všetkom. Vo všetkom sa mu pripodobňovať tým, čo robil, keď bol na zemi. Jeho syn, hej, nemáme problém, môžeme milovať tak, ako miluje on nás, môžeme pomáhať, ako on miluje stále nám a môžeme takisto slúžiť, ako on slúži nám stále. A keď je zbierka, samozrejme môžeme dávať, ako on dáva nám, stále sa nám dáva, rozdáva. A môžeme si pribrať hoci aké iné veci, povedzme z ovoci, môžeme si spomenúť na ovoce Ducha Svätého, nie je proti tomu zákon. V podstate my v tomto zmysle dokonale sa mu môžeme pripodobňovať služba Marie, Taničky napríklad, hej, to sú tie veci, ktoré vlastne chce, aby sa robili. A toto všetko môžeme robiť len preto, že si nás vyvolil. Hej, Ján vo svojej 15. kapitole 16. ver hovorí, že si nás vyvolil. Predstavte si, ako tu sedíme. Ani jeden z nás sme si ho nevyvolili. On si vyvolil nás. A nielen to, on nás ustanovil. Viete, to slovo ustanoviť, zoberte vo svete, čo to je, keď napríklad, možno, že ste to aj niektorí zažili, keď niekoho uvádzali do funkcie na úrade, v robote. Aká to bola pozornosť, alebo aj slavnosť, úcta voči tomu človeku. Ja, keď som tak nad tým uvažoval, teraz si predstavte, že on nás ustanovil pred všetkými nebeskými mocnosťami. Povedal, toto je on, pred dobrými i zlými nebeskými mocnosťami povedal, toto je on, ktorý bude robiť moju agendu tu na zemi, budovať Božie kráľovstvo a robiť všetko. A ďalej hovorí, a prinášal veci trvalého charakteru, ako v tom verši. A práve to je to, čo vlastne by malo byť vlastne v tom pripodobňovaní sa. A už len prečítam tie posledné 2 verše ešte, ktoré som chcel. Pretože konanie tejto posvetnej služby nielenže odstraňuje núdzu svätých, ale sa aj znásobuje mnohými prejavmi vďaky voči Bohu. Veď tým, že sa usvedčujete v tejto službe, oslavujete Boha za to, že sa poslušne podriadujete Kristovému evanjeliu. 4 veci. O čom hovoria tieto verše? Čo je vlastne to dávanie? Je to konanie posvetnej služby, prejav vďaky voči Bohu, oslava Boha a poslušne podriadovanie sa Kristovému evanjeliu. Nebeský Otče, mene Tvojho Syna Ježiša Krista Ti ďakujem za tieto dary, za túto sejbu, za každého darcu, ktorý prispel, Pane. Pane, ďakujem Ti, Pane, rozmnož to, Pane, aby táto sejba sa stala i v tomto zbore pre nás trvalým ovocím, aby priniesla trvalé veci, ktoré tu budú veľmi dlhú dobu. Mene Ježiš, amen. Amen. Halelúja. Takže aj ja vás, priatelia, pozdravujem. Veľa požehnania prajem každému jednému. Užíme si to, že môžeme spoločne byť pred Božou tvárou, že môžeme zase nechať nejako pracovať Svätého Ducha v našom živote a že môžeme hľadať jeho tvár, lebo to je vždycky veľkým požehnaním. No, čo, ešte jeden oznam, ja mám taký maličký, že otvoril sa nový YouTubeový kanál, ktorý bude slúžiť na také akési zhromaždenie všetkých tých kanálov, ktoré sú doposiaľ. Nie, že by zanikli, ale lebo sú ľudia, ktorí si radi vypočujú aj z Prievidze, teda z Ostravy, keď je niečo, alebo zo Žiliny, keď je niečo z Prahy, alebo tak. A je to rozhádzané na viacerých kanáloch.
Takže vytvoril sa jeden taký, ktorý dneska možno už prvýkrát pôjde to tadiaľ, ak sa to podarí, lebo nejakú chvíľu sa to overuje. A teda začnú sa zhromažďovať, že ten stream pôjde aj na tom kanáli pôvodnom, ale pôjde aj na tomto spoločnom. A tým pádom sa dostane podľa mňa taký ako keby, že väčší vplyv na ten jeden silný kanál a ľudia si tam už môžu vybrať, koho majú radi, koho radi počúvajú, kto je pre nich taký dobrý kazateľ, že im to čosi hovorí. A tak ja to úplne chápem, hej, že nie každému každý sedí, ale každý má niečo, zase niečo, čo rád počúva a cíti, že ho to dáva hore. Hej, že keď počúvam tohto človeka, tak vždy to niečo spraví. Takže bude to na nejakom takom jednom kanáli, bude to podľa mňa fajn, že sa to začne takéto, ako keby sila toho kanála začne byť podľa mňa vplyvnejšia a keby sa aj robila nejaký marketing alebo niečo, tak sa nemusí robiť tak rozdrobene, môže sa spraviť potom na celý ten kanál. A príde mi, že ešte jedna vec by z toho mohla nejaká celkom rozumná vypadnúť, že keď sa niekto cíti akýsi taký, že povolaný do nejakej mediálnej služby alebo do niečoho takého, že mu to aj, vieš, pred tou kamerou nie každému to pasuje, lebo niekto sa fakt utrápi, keby mal stať pred kamerou, ale niekto je taký, neviem kto, napríklad tá Zika, hej, tak vieš, ona si to vyzerá, že užíva, ale nie každý to takto vie, ale trebárs, keď by niekto cítil, že má vo svojom živote takéto nejaké buď povolanie, alebo chuť, alebo túžbu, tak mohli by povznikať kľudne nejaké relácie. Vieš, niekoho baví trošku pohľad nejakej sociológie, niekoho baví viacej pohľad nejakej politiky, niekoho tak. Môže tam povznikať fakt kadečo zaujímavý obsah a môže to ľudí pritiahnuť a aj dať službu zase ďalším ľuďom, ktorí sa cítia, že v tom to by vedeli byť nejaký prínosný. Čiže to bude celkom, podľa mňa to má dobrú logiku, hlava päta v tom nejaká je, čiže nech sa to podarí a nech to začne nejako rásť a nejako napredovať. Amen. No aj mi volal napríklad, viete čo, včera mi volal niekto, že pozeral Dukloka. Viete, kto viete, o čo tam išlo, tak niečo kritizoval, hej, nejaký taký youtuber. Ja si myslím, že tí youtuberi väčšinou sú youtuberi, vieš aký, že jemu sa nechce ísť do roboty, tak si nájde niečo, o čom sa dá rozprávať a potom z toho robí veľké halo, aby to malo veľkú sledovanosť a aby mu nejaký kredit tam cinkol na účet, hej. Ale neviem, či robí, či nerobí. Ale dobre, nepovedal úplne pozitívne veci, ale včera volal niekto, že videl to s hentým a že dneska by chcel prísť do Martina po obede, že sa prísť na to pozrieť, hej. Tak nech sa príde pozrieť, uvidí, že čo, porozprávame sa s ním a každá reklama, vieš, posúva veci dopredu a my budeme rásť, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Hej, my sme súčasťou Božieho kráľovstva a Boh sa nikoho nepýta, že či niekto má na to taký názor alebo hen taký názor. A dôležité je, aký názor má na to Boh. A ak má Boh na niečo nejaký názor, že ja to vidím takto, tak sa môže aj celý svet postaviť na hlavu alebo čo a povedať, že nie, bude to inakšie. Nie, ak sa Boh niečo raz rozhodol spraviť, tak to tak aj spraví a tak to aj dokončí. A je mu jedno, čo kto na to hovorí. Myslíš, že Boh si bude robiť veľké starosti, no ale henten povedal na mňa toto. No tak to teda fakt, tak to som hotový. Teraz sa musím ísť zotaviť z toho a o 1000 rokov sa vrátim na scénu a začnem niečo robiť, lebo ma to fakt zranilo. Nie, Boh má nejaké svoje plány so svetom, má nejaké nejakú víziu, ktorú chce zrealizovať a podľa mňa súčasťou každej vízie, raz som počúval nejaký fakt dobrý, teraz ma to napadlo, dobrú nejakú takú konferenciu o nejakom vedení alebo niečom takom. A vieš, čo tam hovorili dobrú myšlienku? Že ak chceš úspešne niečo potisnúť dopredu, to bola kresťanská konferencia, hej, nie nejaká motivačná, ale že ak to chceš úspešne niečo posunúť dopredu, takže z protitlaku si sprav priateľa a nie nepriateľa. Že to, že sa niečo kritizuje, keď sa do niečoho púšťaš, na to si zvykni, to je úplne normálne. Zvykni si na to, že to je pozitívna správa. Keby to iba bolo pochválené, tak to znamená, že to nič nikde nerozruší. Ježiš, keď prišiel na zem, tak to nebol iba taký, že pokoj. To bolo, že určitá skupina ľudí, napríklad farizeji a zákonníci, tak tí išli vybuchnúť od zlosti. To on kde bol, tak tam to vrelo.
Chceli ho zhodiť z nejakého útesu, ale on prešiel pomedzi nich. Potom ho prenasledovali tam. Skrátka, nebol to vždycky len pokoj, ale doniesol aj tak dobré správy. Doniesol správy, ktoré skrátka mali potenciál zmeniť čokoľvek, kde sa priblížil. A bolo to sprevádzané samozrejme aj takýmito kadejakými rôznymi napätiami alebo čosi. Čiže napätie neznamená, že niečo robíme zle. Napätie môže byť aj to, že niečo robíme veľmi dobre. Keď sa niekomu niečo príliš nepáči, môže to byť preto, že za tým nepáčením môže stať aj diabol. Napríklad páčilo sa diablovi, že Izrael vyjde z Egypta? Nepáčilo. Však ani nechcel. Však aj muselo prísť 10 rán, aby ich vôbec faraón odtiaľ pustil, ale Boh za tým stál. Pozri, niekedy má človek výjsť na nové miesto, do nového, úseku svojho života, alebo levelu svojho života. A teraz myslieť si, že to pôjde iba hladulinko a že všetci prídu a normálne každý jeden ťa pochváli za to. Každý za tebou príde a povie ti, počúvaj, to je krása, ty si fakt taký úžasný človek. Ty vždycky aj toto, čo robíš, no to je fantázia. Vieš čo? Práve, že čím radikálnejšia zmena, ktorá má väčší potenciál, tým väčšie protivenstvo proti tomu môže byť. Tým viacej ľuďom sa to nemusí páčiť. Tým celý duchovný svet sa môže hnevať, že neexistuje, aby tento sa pustil do tejto veci. Nie, musíme mu to zabrániť za každú cenu. Čiže nenechajme sa odradiť nejakými ľahkými, zbytočnými takými vecami, že pri prvom nejakom náznaku protivenstva alebo náznaku tlaku by sme to zabalili a povedali, že nie, končím to, som zranený, som dotknutý alebo niečo, ale nechajme to tak, aby Boh nás pozbudil, aby nás naplnil nejakou silou, odvahou, takou priebojnosťou a aby sme zmenili aj tie veci, ktoré ešte treba zmeniť. Počúvaj, a na niektoré veci sa treba fakt aj naštvať. Chcel som aj horšie povedať, ale v poslednej chvíli som dobrú zátačku v poslednej chvíli som spravil, lebo niektoré veci skrátka sa musí človek naštvať. Niektoré veci odídu len tak, že sa človek skrátka naštve. A riadne sa vytočí a povie nie, neexistuje skrátka nie. Nie, nie, nie. Keď niekto chce prekračovať tvoje hranice a príliš sa ti montovať do života. Príliš sa ti chce montovať do života. Tak to neprejde, že vysvetlením. Niekedy musíš povedať, že nie. Však čo je evanjelium? Nie? Čo povedal Ježiš? Že vaše slová nech sú áno, áno, nie, nie. Mám hovoriť iba áno? Nie. Ježiš povedal, že nemusíš hovoriť áno. Môžeš povedať, že nie. To znamená, že nemáš rád toho človeka? Nie, mám ťa rád, ale nie. Nech ťa Boh požehná, to nejdem robiť. Niekedy je správna odpoveď nie. Ale ten človek ťa môže začať manipulovať. A čo ty spravíš? Povieš, že aj tak nie. A on môže skákať salta dozadu. A ty povieš, že nie. Lebo správna odpoveď niekedy je skrátka nie. A keď povieš áno, tak si to pokazil. A keď povieš nie, tak si spravil správnu vec. A komu to môžeš povedať? Každému, koho cítiš, že ťa smeruje niekde tam, kde sám nechceš ísť. Kde necítiš, že by si tam mal ísť, že by ti Boh ťa tam viedol. Že by ťa tam ukazoval, že ja ťa tam chcem mať. Ja chcem, aby si tam šiel. Ja chcem, aby si zabočil do tejto uličky. Ale 5 ľudí povie, že nie. Ale ty povieš, že áno. Lebo keď to cítiš, že tam máš ísť, skrátka, ty si zodpovedný za svoj život. Na konci budeme stať pred Bohom každý sám za seba. Nebudeme tam stať za partiu, nebudeme tam stať za rodinu dokonca ani. Hej, nebudeme tam stať, že no veď, ja by som tam aj šiel, ale oni mi povedali, aby som tam nešiel. To je čo? Vieš, nie, Boh chce, aby sme dospeli v Kristovi. Boh chce, aby sme nezostali navždy iba malé deti, ktoré potrebujú stále rodiča, ktorý im povie každú jednu vec a to dieťa vždy to musí spraviť, ako mu to povieš. Skrátka nemá na výber. Nie, do určitého veku nemá na výber, lebo tak to je zariadené. Ale po určitom veku
Napadajú ma kadiak. Napríklad som sa stretol, že asi tak 50-ročného chlapa som videl, ktorého sprdla asi 80-ročná mama, že ako je oblečený. Chápeš to? Ty ako, čo to máš na sebe? Chod sa prezliecť. 50-ročnému chlapovi. Trošku aj ten vkus tej 80-ročnej pani už bol posunutý, by som povedal. Už aj ten pán, no pán, to už je pán v mojom veku, hej, že one, ale teda iba to chcem povedať, že pred Bohom na konci nebudeme stáť s nejakou podpornou partičkou, že ja sa vyhovorím na tých, že to kvôli tým som tam zabočil, lebo títo mi povedali, aby som tam zabočil. Ale Boh povie, že ale ja som ti nepovedal, aby si tam zabočoval. Ja som ti povedal, aby si šiel sem a ty si mal ísť sem. Toto je dôležité. Skrátka, my žijeme pred Bohom, aby sme spravili veci ako dospelí ľudia. Odkedy má človek občianku, tak by to už malo byť aj vidno. Odkedy má človek 18 rokov, tak môže povedať aj svojim rodičom, že takto to ja nevidím. A rodičom sa to vždy musí páčiť. No nemusí sa to páčiť, ale tak je to správne. Lebo keď budú naše deti robiť všetko iba presne tak, ako robíme my, tak to dotiahnu iba tam, kde sme to dotiahli my. Ale ak sa v niečom postavia inak a trošku sa vzbúria voči niečomu, nemyslím voči evanjeliu, hej, ale voči nejakým názorom alebo čo, tak majú šancu, aby sa dostali ďalej a toto im predsa prajeme, nie? Aby každá ďalšia generácia sa dostala na dvojnásobok toho, kde sme sa dostali my. Keď my chodíme na bicykli, nech chodia oni na motorke. Keď niekto chodí na niečom, tak nech sa dostanú ďalej. No, OK, toto bola taká, spontánna odbočka a poďme do Matúšovho evanjelia, do 13. kapitoly. A chcel by som začať, viete čo, je tu také nenápadné podobenstvo o Božom kráľovstve, hej, ktoré má, povedal by som, že najmenšie podobenstvo, ktoré v Biblii dokážeme nájsť. Má iba jeden verš. Aj to prvá polovička je iba tak, či prvá vetička je iba také premostenie. Ale čiže jednovetné podobenstvo, v ktorom Ježiš povedal, že podobenstvo o kráľovstve Božom. Takže ho prečítam od 33. teda iba 33. verš. A ešte iné podobenstvo im rozprával. Nebeské kráľovstvo je podobné kvasu, ktorý vzala žena a zarobila do 3 mierok múky, až všetko skyslo. Amen. Počúvaj. Nebeské kráľovstvo je obrovská štruktúra plná neviem čoho všetkého, hej. Ja to nebo ani nemám tak naštudované, nikdy som si už som kresťan fakt dosť dlho, hej. A možno aj na svoju hanbu poviem, že nikdy som si nespravil vlastne taký čas, teraz ma to napadá, že by som si preštudoval, že ako to nebo vlastne vyzerá. Že čo v ňom všetko je. Naštudovali ste si to niekto? Ak nie, normálne by sme to asi mali, nie? Že čo v tom nebi vlastne je. Ale podľa mňa, aspoň z tých základov, je to, že obrovská štruktúra plná rôznych bytostí. Rôzneho druhu. Anielov, archanielov, takých, hentakých, tamtakých bytostí plných očí, presbyterov nebeských. Teraz neviem, čoho všetkého, nejaký nebeský chrám tam je, alebo nebeský Jeruzalém tam je. Teraz kto vie, čo všetko tam je, hej? Že obrovské skrátka niečo, čo keď uvidíme na vlastné oči niekedy v budúcnosti, tak budeme chápať, že tento zem, to bola iba taká smietka, taká predsieň pred niečím, pred vchodom do nejakého obrovského paláca. Hej? A teraz Ježiš povedal, že kráľovstvo Božie, všetko, celá tá hýbajúca sa štruktúra že je podobné kvasu, ktorý vzala žena a zarobila do 3 mierok múky, až všetko skyslo. Čiže všetko do jednej vety. To, čo tam už je teda napísané. Že hovorím si, že ako sa dá takéto niečo, že veľké, vtlačiť do takejto jednej veci. Že čo tam ten Boh vlastne, alebo čo tam ten Ježiš chcel. Jednak mi to hovorí o tom, že Ježiš asi rozumel to, o čom mu rozpráva, nie?
Lebo keď niekože zložitú vec zjednodušíš do jednej vety, tak to znamená, že asi ti to, čo si hovorí, že asi to vieš o tom hovoriť. Lebo vieš, ako rozoznáš niekoho, kto nerozumie. Veľa rozpráva okolo niečoho. Nie? Spýtaš sa ho, že a toto je ako? No a on vyšíva teóriu, vyšíva a ty na konci po pol hodine zostaneš s otvorenými ústami a on sa spýta, chápeš? Nie. O čom si to vravel, hej? Ale niekto, kto tomu rozumie, tak normálne, že jednou vetičkou ti otvorí hocičo. Raz sme boli v hvezdárni s deťmi a vždy som sa chcel spýtať na jednu vec, takú, čo nechápal som, hej, nikdy, takú fyzikálnu, nebudem vám vraviť, že čo. A bol tam ten profesor a som mu vravel, že toto nechápem, že nechápem, ako to môže fungovať. A on mi dal, počúvaj, 2 vety, ani to nie, možno jednu. A po prvej vete som povedal, že stačí, že chápem. A normálne som to nechápal a ten človek tomu úplne tak rozumel, starý pán profesor, 80-ročný, neviem čo, že ti to tak povie, že zrazu to chápeš, ako decku ti to vysvetlí. Hej. Ježiš chápal, o čom hovorí. A keď povedal, že nebeské kráľovstvo sa podobá žene, ktorá vzala kvas a zamiesila do 3 mierok, zarobila do 3 mierok múky, až všetko skyslo, tak keď to povedal, že Božie kráľovstvo je podobné tomuto, tak podľa mňa to tak asi aj bude. Povedal by som, že nie asi, ale určite to tak bude. Hej? Čiže skúsme z toho niečo pochopiť. Poprvé, vyzerá, že Božie kráľovstvo má schopnosť kvasiť. Božie kráľovstvo má schopnosť rozkvasiť sa. V jeho prírodzenosti, v jeho podstate, v jeho DNA, v tých chemických procesoch, alebo čo to tam je, tak vo vnútri je schopnosť rozširovať sa a rozkvasovať sa ďalej a ďalej. Božie kráľovstvo, kde začalo, tak tam bude už len rásť a rozširovať sa. Božie kráľovstvo má schopnosť, ak sa niečoho dotklo, tak to nakvasí na totál. Ak sa dotklo tvojho života, tak na konci budeš jeden úplne zmenený človek, ktorý nezostane z neho nič z toho nešťastníka starého. Hriešníka starého. Ufrflanca starého. Nervózneho týpka. Podraždeného. Nič z toho nezostane. Láskavý manžel, ktorý prichádza domov a povie, Zlatko, ako sa ty máš dneska? Si šťastná na svete? Žena namiesto toho, kde máš ponožky zase? Tak namiesto toho príde, Zlatko, kávička, dáme si spolu. Lebo kde kvapne kvas Božieho kráľovstva, to není pokazený kvas. To není taký, ktorý dojde, alebo ako sa to volá, ani neviem, ľudská to robieva, ale neviem, ako sa to volá, keď sa kvas nechytí. Hej? Že tak volá sa to nejako. Nevieš. No, skrátka takto. Božie kráľovstvo je pripodobnené kvasu a kde ten kvas príde, tak tam začne pôsobiť. Ak niečo nebeské kvaplo do tvojho života, ak kúsok kvasu padol do tvojej múky, tak začal pôsobiť. A v tvojom vnútri prebieha jedna hlboká transformácia, na konci ktorej je, vieš čo, na konci ktorej už není, že kvas a múka, ale je niečo spojené, prekvasené do niečoho úplne nového, do cesta, ktoré predtým neexistovalo. Boh nás chce premeniť na totál. Úplne. Do neba pôjdeme ako úplne iní ľudia. A začalo to v našom živote. Ak do nášho života padol kvas, tak áno, lebo Božie kráľovstvo je podobné tomu, že sa zamiesi ten kvas, vôjde do tej múky a začne to v nej pôsobiť. Čiže možno by sa z toho dala, viete, aká vec jednoduchá vyvodiť, že nestarajme sa príliš o neviem aké zložité veci, starajme sa o tom, že či iba kúsok kvasu prišlo do tvojho života alebo neprišiel. Ak kúsok Božieho kvasu, kúsok zjavenia, ktoré Boh chcel poslať do tvojho života, aby ty si ním žil,
ak si ho chytil a ak prišlo do tvojho života, tak ono sa rozkvasí, rozrastie, rozšíri do takého levelu, v ktorom ho nezastaví skrátka nič. Počúvaj. Keď Jozef dostal videnie o tých snopoch, ktoré sa mu kláňajú, alebo o hviezdach, slnku a mesiaci, ako prichádzajú k nemu, tak vyzeralo, že osud nepraje tomu, aby sa to naplnilo. Vyzeralo, že osud nepraje to, že sa to tak má stať. Hneď ako sa s tým zveril a ako o tom začal trochu hovoriť, tak jeho bratia boli na to, neboli kto vie ako optimistickí s týmto, hej, lebo mu závideli. Jemu hovorí a mne nehovorí. Nie? To inakšie vieme byť takýto, nie? Že keď niekto prichádza s tým, že Boh k nemu hovorí, tak my máme nervy. Že prečo jemu hovorí, čo furt jemu zas? No, takto sa vytočili aj brachovci, ale až s takou chuťou, že to až začali riešiť. A teda hodili ho do nejakej studne, do nejakej cisterny, či kde, hej? Čiže osud ako keby neprijal tomu, lebo ešte aj ľudia to chceli zastaviť, aby sa to nenaplnilo. Tí brachovci prečo to spravili? Preto, aby sa to skrátka nestalo, že my ti ukážeme, že to je somarina. Ale počúvaj, v jeho živote začal kvasiť Boží kvas. To videnie, tá predstava, ktorú dostal, tak to bol ten Boží kvas, ktorý v jeho živote už začal kvasiť, odkedy to zobral, odkedy to prijal. Priatelia, ak nám Boh niečo povedal, tak to je to, čím chce nakvasiť celý náš život. Ak ťa Boh do niečoho voviedol, alebo povolal, alebo ti ukázal niečo, alebo cítiš, že toto je niečo, čo samotný Boh naozaj povedal. Nie, že tak mi to niekto povedal, alebo tak som to desi vypočul. Nie, ty sám vieš, že toto bol Boh, toto je Boh. Ja viem, keď som sa obrátil k Bohu, skrátka ja to viem. Ja to viem, ten deň viem, skrátka ten večer ja viem. Ja si ho pamätám. Nepamätám si dátum, ale pamätám si všetko ostatné. Viem, že to bol deň môjho stretnutia s Bohom. Večer teda. A ráno som už stal ako iný človek. A už som o tom aj hovoril ľuďom, prvým okolo. Asi som vám to aj vravel. Vravel som to aj starej mame. A ona mi povedala, že nech si dám lipovitan. To sú také vitamíny, vieš, aby mi že to mi pomôže. A ešte jednu radu, že rýchlo frajerku si nájdi. Ale ja som to fakt myslel vážne. Mňa sa Boh fakt dotkol. Hej. Ja som vtedy odovzdal ten život Bohu v ten večer a ja som vedel, že skrátka všetko je iné. Všetko je iné. Že sa naštartovala nejaká nová etapa môjho života, ktorá je veľmi dôležitá, hej, pre mňa. Čiže tam kvapol kvás do môjho života. A začal kvasiť. Už ma nenechal takého istého, aký som bol dovtedy. Čiže kvas mení našu podstatu. Mení to, ako rozmýšľame, mení to, ako plánujeme budúcnosť, mení to, do čoho chceme vojsť, do čoho nechceme vojsť. Skrátka, Božie vedenie je niečo, čo má tendenciu sa rozširovať, čo má tendenciu zaujímať, získavať ďalšie a ďalšie časti nášho života. Hej. To z toho vidíme. Čiže ďalšia vec, ktorá teda, hej, že podobný je kvasu a teda rozširuje sa. Po druhé, ten kvas spôsobí to, že pretvorí to, k čomu sa dostal, čiže pretvára našu osobnosť. Tretia myšlienka. Čo tá múka? Kto je tá múka? Podľa mňa tou múkou sme my. Hej? Kvas je vplyv Božieho kráľovstva na tú múku. A teraz, tá múka sa musí brutál sústrediť, aby z nej bolo to cesto. Myslíš, že fest napätá a sústredená čaká, že vytlačím to zo seba. Ale kadiaľ? A či ten tlak donesie to, čo má? Alebo niečo iné? Nie, múka sa nepotrebuje sústrediť a strastne krčovito tlačiť. My sme niekedy v akomsi
stave, že čo všetko musíme spraviť my, čo všetko sa od nás očakáva, aby Boh s nami vlastne mohol jednať. Aby sme si akože zaslúžili jeho jednanie. Ale tá múka si nič nezaslúžila. Do nej to iba niektorá žena hodila. Múka sa netriasla v obchode, že ty, ako sa musím správať, aká musím byť, ako to musí vyzerať, aby si ma zobrali, aby do mňa hodili. Tá múka k tomu prišla ako slepé kúra k zrnu. Nemusíme sa tlačiť, tisnúť. Práve v tom je tá pasca. Že čím viacej sa my snažíme dokázať Bohu, že my vlastne si zaslúžime jeho jednanie s našim životom, tým ďalej sme od toho jednania. Čím viacej sa snažíme ukázať, že aký som ja pripravený, úžasný, fantastický, nabitý človek, vôbec nie. Treba to desi zľahčiť. Podľa mňa to treba desi zľahčiť. Skrátka, Boh nerobí na základe zásluh, on robí na základe milosti. Iba tak. Však čo je milosť? Milosť je to, že prečo mi dávaš vyšší plat? Keby ti dal šéf prémie 500 eur a teraz vieš, že si ich neodrobil ani nezaslúžil, tak čo? Že prečo mi ich dávaš? No mi povedal, že vieš čo, len tak. Nestalo sa ti to, alebo určite si už aj niekomu ty dal niečo z milosti. Že si to nezaslúžil a že len si cítil, že mu to chceš dať, ani nevieš prečo, skrátka pohlo ťa srdce, dal si mu nejaký buď darček, alebo peniaze, alebo niečo. A keď sa pýtal, že to prečo, tak si povedal len tak, lebo chcem. To je v podstate milosť. Hej? Čiže čím viac si myslíme, že si musíme niečo zaslúžiť a odpracovať, tým viacej sa vzdialujeme od schopnosti prijať to, čo nám Boh chce dať. Lebo on nedáva na základe zásluh, ale dáva na základe milosti. Lebo v liste Rimanom je napísané, že ak by si aj Abraham niečo zaslúžil, tak má sa čím chváliť, ale nie pred Bohom. Preto to dostal z milosti skrze vieru. Len tak, jednoducho. Čiže, priatelia, čím viac zjednodušíme to, že nemusíme si pred Bohom nič odrobiť a zaslúžiť, tým viacej požehnania do nášho života príde. Lebo tým menej prekážok tam je. A takí ľudia, ktorí majú najslobodnejšie srdce príjmať a najslobodnejšie srdce neoddreť všetko, tak ten človek zdá sa, ako keby ešte ľahšie vedel príjmať a ešte viacej to vytočí tých, ktorí pracujú. Lebo ty si to odrábaš a hen tento príjma. A zdá sa ti, že ja robím a on dostáva. To už aká je spravodlivosť? Vieš, to je niečo, čo sa nám ťažko chápe. Dobre, poďme ďalej. Končí to tým, že až všetko skyslo. To znamená, že všetko v našom živote na konci dňa by malo byť prekysnuté. A teraz, nad čím som sa najviac zamýšľal je, že tá žena to zarobila, že do 3 mierok múky. A teraz otázka je, že to prečo do 3? Nemohla to zamiešať do 1? To na čo tam zase Ježiš dával toto? Hej? Že to nemohol to nám zjednodušiť ešte trošku, že tak do 1. Ale on tam hovorí, že do 3. No ale keď to Ježiš povedal, tak asi to má nejaký zmysel, nie? Keby sme to my dodali, tak dá sa diskutovať, hej? Ale Ježiš povedal, že kráľovstvo Božie žena nezamiesi do 1 misky, ale že zamieša do 3 misiek. Tak jak je to zamiešané do 3 misiek, tak to musí mať nejaký efekt, nejaké posolstvo. Musí z toho niečo vypadnúť predsa, že čo sa tým myslí, hej? A teraz, keď som to študoval, že tieto 3, nedalo mi to nejako že čo s tými 3, že prečo to je, hej, že tie 3. No a teda ponúkam vám 3 možné vysvetlenia. Podľa mňa každé z nich je korektné, hej? Ale ponúkam vám 3. Poprvé, 3 vždycky v Biblii znamená, že plnosť, alebo dokonalé jednanie, alebo komplexnosť, celistvosť. Vidíme napríklad, že Boh je Otec, Syn a Svätý Duch. Nie sú 4 ani 2. Sú 3. Prečo? Lebo Boh do toho čísla 3 dal akúsi plnosť. Človek je duch, duša a telo. Prečo nemáme ešte
Neviem, čo by sme mohli mať, ale možno keby sme ešte o jedno mali navyše. Alebo keby sme mali iba o jedno, že menej. Hej? Tak by sme neboli kompletní, lebo kompletnosť je v tom, že aj duch, aj duša, aj telo. Hej? Čiže 3 znamená, že komplexnosť, a teda ponúkam tieto 3 vysvetlenia. Božie kráľovstvo chce nakvasiť celého človeka, ducha, dušu aj telo. Nemá byť, efekt Božieho kráľovstva nemá byť len pre jednu časť. Nemá to byť len pre ducha. A telo choré a duša utrápená. Tak toto nemá byť. Božie kráľovstvo má nakvasiť celého človeka a jeho efekt, jeho vplyv má byť zamiesený vo všetkých tých 3 častiach našej osobnosti. Keď sme prijali Ježiša, tak začalo kysnúť v našom duchu. Ale tam to nemá byť, len tam to nemá byť. Hej? Má byť aj v našej duši. Hej? A má byť aj v našom tele. Čiže je korektné sa modliť, žiadať a prijať uzdravenie pre svoje telo. Božie kráľovstvo prináša uzdravenie pre telo každého jedného človeka a má nakvysnúť v 3 mierkach, nie v jednej. Nehanbíme sa pýtať uzdravenie. Nespochybňujeme, že uzdravenie patrí do Božieho kráľovstva a že to je jedna komplexná správa, ktorá sa týka aj tela. Nie. Ježiš učil, kázal a uzdravoval. Učil, kázal a uzdravoval. Nie. Božie kráľovstvo chce sa prejaviť úplným uzdravením pre každého jedného človeka. Úplné uzdravenie tela každého jedného človeka. Nespokoj sa s tým, že tak tela sa to netýka. Však sú dôležitejšie veci, však duch ide do neba. Veď ide, ale kráľovstvo Božie kysne v 3 mierkach, nie v jednej. A niekto si to zredukuje na tú jednu. Ale je to zbytočné. Hej, čiže doprajme, nech na telo prichádza uzdravenie a v schopnostiach Božieho kráľovstva, v vplyve Božieho kráľovstva je to, aby ľudia boli uzdravení aj na fyzickej úrovni. Halelúja. Druhá vec. Môže byť aj to, že vnútri je človek znovu zrodený, jeho telo je, povedzme, že zdravé, ale jeho duša trpí. Chce to Boh? Aby sme na pokraji sebevraždy prechádzali životom na zemi a potom s odretými ušami nejako teda došli už do toho neba. Ale v myšlienkach takých, že by som to tu najradšej skončil. Vieš, koľko ľudí trpí? Vieš, ako rastie? Pozrite si, fakt si vygooglite, že spotreba antidepresív. Fakt rastie. A teraz ja sa z toho nevysmievam, lebo to je fakt, že trápenie. Však utrápená duša, to je horšie ako hocičo. Raz som sa rozprával s jednou ženou, že Boh ju vyslobodil z depresí. A pýtal som sa jej na to, že ako to je, že ako sa to prejavuje, že ako tá depresia vlastne je. Počúvaj, vieš, čo mi vravela? Že to je, že nevládzeš sa ani pohnúť z tej bolesti. Že zatiahneš rolety a ležíš doma, neotvoríš dvere, keď niekto zvoní, nezodvihneš mobil, keď niekto lebo nevládzeš, lebo vo vnútri trpíš, ale netrpíš na tele, trpíš na duši. Božie kráľovstvo chce kvasiť aj v duši. Božie kráľovstvo chce uzdraviť dušu. Božie kráľovstvo chce, aby naša duša neprežívala, že utrpenie. A niekedy na dušu zabúdame. Niekedy sústredíme svoju pozornosť iba na ducha, lebo tam vidíme, že všetky hodnotné veci ako keby sú tam. Viete, že duša sa skladá z 3 nejakých častí, môžeme si povedať, ale aj duch má v sebe nejaké 3 časti. Hej? Aj v duchu je napríklad, že spoločenstvo s Bohom prebieha v duchu. Uctievanie prebieha v duchu. Hej? Alebo chváli, alebo tak. A aj zjavenie, ktoré Boh dáva, tak dáva do srdca. Hej? To je vec ducha. Ale v duši sú dôležité veci. To je, že naše myslenie, naša vôľa a naše emócie. A teraz predstav si, že ak ty vo svojich emóciách trpíš celé roky. Chce to Boh? Nie, lebo v 3 mierkach to má skrátka nakysnúť. Nemá to v 2 nakysnúť.
Nemá to byť, že len uzdravené platničky. Nemá to byť len, že zahojené neviem čo na tele. Má to byť aj uzdravená duša. Keď si pozrieme, že čo Ježiš hovoril v tej prvej kázni, že duch Pánov je nado mnou, preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, uzdravovať skrúšených srdcom. Sú tam, aj by som ich vedela, 6 vecí tam je, ktoré zahĺňajú kompletne taká rekonštrukcia človeka, ale sú tam ľudia, ktorí sú že zlomených poslať na slobodu. To sú ktorých niečo v živote skrátka zlomilo. Ale duch Pánov je nado mnou, znamená to, že ja prinášam požehnanie alebo prinášam možnosť týchto zlomených, aby som ich poslal na slobodu, aby sa dostali z toho von. Niekto celý život uteká skrátka pred nejakými traumami a maskuje ich rôzne kadejakými vecami, fejkami skrátka. Vo vnútri je trieska, ale on to iba prelepí. Vieš, nevyriešiš triesku pod nechtom tým, že to zalepíš a budeš sa tváriť, že to tam není. Však to začne hniť, desi. Skôr či neskôr to vybehne, to tak je. Skrátka, nie, duša má byť uzdravená, má byť úplne zdravá. Ja mám rozmýšľať ako zdravý človek. Moja myseľ má byť myseľ zdravého človeka. Božie slovo, alebo že Božie pravdy nemajú byť zapísané len do môjho srdca, ale aj do mojej mysle. Viete, poznáte tie verše? Lebo toto je zmluva, ktorú uzavriem s nimi po tých dňoch, hovorí Pán, dám svoje zákony na ich srdcia a napíšem ich na ich mysle. Má to byť aj v mysli. Alebo toto je zmluva, ktorú uzavriem s domom Izraelovým po tých dňoch, hovorí Pán, dám svoje zákony do ich mysle a napíšem ich na ich srdcia a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. Kde? Na srdcia aj na mysle. Alebo, že s dobrou mysľou slúžiac ako Pánovi a nie ľuďom. Alebo, aj vás, ktorí ste boli kedysi odsudzení a nepriateľmi myslou v zlých skutkoch, ale teraz vás zmieril. Mysel mohla byť napadnutá kadečím, ale Boh prináša to, aby aj duša bola na konci dňa uzdravená a aby aj v nej prebiehali nejaké uzdravujúce procesy, ktoré tú dušu spravia schorej, ju spravia zdravou. Lebo mohlo ťa niečo zraniť, ako si išiel životom, mohol sa niekto k tebe zasprávať tak, že to cítiš ešte doteraz, si to vieš spomenúť ako zaseknutie mačetou, že to cítiš, že ako zranenie. Je to tak, skrátka. A keď sa tieto veci neriešia a prekryjú sa to vždycky iba niečím takým iným, hej, napríklad, ja neviem, že brutálnym vyznaním viery. Ale bez uzdravenej duše, čo ideš nakričať? Však prídeš domov, tu nakričíš, domov prídeš a zrútiš sa tam. Pretože duša sa skrátka z toho ešte nedostala. A tú dušu treba z toho nejako dostať Božím vplyvom. To je tá druhá mierka, nie? Že v tých 3 mierkach to má byť. Skrátka, duša je na to, aby bola uzdravená. Duša je na to, aby bola uzdravená a Boh ju chce uzdraviť a je na to, Ježiš povedal, že pomazanie duch Pánov je nado mnou preto, aby ma pomazal spraviť tieto veci. A jedna z tých vecí, možno aj 2, by sa dali zaradiť do tejto kategórie. Nech nám Boh dá milosť, lebo hej, mňa tá téma tej duše nejako baví, hej, že ja fakt nad tým rozmýšľam, lebo si myslím, že to je v čomsi je to taká podceňovaná téma, sa mi zdá, hej. A ja chápem aj také tie prúserové veci v tom, hej, že človek sa môže tak veľmi začať seba pitvať, že už sám nevie, kde je, hej, tak sa rozšrobuje, že už ho nikto nevie zošrobovať. Aj toto chápem, ale na druhej strane uzdravenie duše je skrátka korektná vec. Duša je dôležitá súčasť ľudského života, to není skrátka vedľajšia vec. To je podľa mňa, že prevodovka. Auto je karoséria so všetkým, to je telo. Húčiaci motor, to je duch. Ale môže húčať ako divé. Môže to byť v koženom interiéri. A aj tak sa to nehýbe. A nehýbe sa to preto, že niekto nezaradil. A zaradiť znamená z poriadku duša. To je zaradiť. Čiže my potrebujeme, vieš, všetko je dôležité. Môžeš aj zaradiť, ale keby nebolo auto, tak stojíš aj tak. Môžeš mať pekný interiér a mať zaradené, ale keď nehúčí motor,
tak takisto sa nepohneš. Tam sú tie, koľko kombinácií? Nie? 3? Faktoriál trojky však. Toto, keď sa má dať všetko na poriadok, tak je dobré. Aj kožený interiér nech je na poriadku, aj hučiaci motor, dobrý, 5 liter, nech tam hučí a aj nech je zaradené a prevodovka nech je v poriadku. Plná oleja, nech je tam všetko, čo má byť. Hej? A vtedy to auto sa hýbe dopredu tak, že ho nikto nezastaví. Lebo to nakyslo vo všetkých 3 mierkach. Nenakyslo to iba v jednej mierke, ale nakyslo to vo všetkých 3 mierkach. Čiže, priatelia, mysel nech rozmýšľa o veciach správne. Počúvaj, keď zle rozmýšľame, tak k dobrým výsledkom dojdeme? Nie. Ak si o niečom myslím chybu, tak to začne chybu, tak ma to donesie ku chybe, skrátka. K zlému výsledku to donesie. Hej, že pamätáte si, nedávno bol taký prúser v tom AI svete, umelej inteligencie, že tie prvé modely googlovské napríklad začali dávať, že ja neviem, že prezident americký prvý a zobrazili ho ako Černocha, alebo kráľovskú rodinu ako Černochov. A to bolo preto, že boli vytrenované tie modely ako takou politickou korektnosťou. Hej? Že aby sa to tak, že raz to zobrazím v bielom, raz v čiernom, raz v žltom, raz v ružovom, raz v takom, raz hentakom. Hej? Ale nie ten model bol zlý, ale tie dáta, ktoré vo vnútri boli, tak tie spôsobovali tie hlúpe výsledky. A teda mysel je niečo, čo potrebujeme obnoviť a čo potrebuje fungovať zdravo. Keď si ja o niečom myslím zle, tak ja budem aj konať v tej veci zle. Keď si budem myslieť, že skrátka Boh ma nechce požehnať, dám príklad, hej, že Boh ma nechce finančne požehnať, keď si to budem úprimne myslieť, alebo si to budem myslieť len takým sprostredkovaným spôsobom, že není to taká najdôležitejšia vec. Však není, ale aj požehnanie je dobré. Hej? A teraz, keď si to budem myslieť, tak si myslí, že toto myslenie blbé donesie dobrý výsledok. Však je napísané, že muž dvojej mysle nedostane žiadny výsledok. My potrebujeme o veciach rozmýšľať jasne, triezvo, jednoznačne. Požehnanie je dobré alebo zlé? Dobre, amen. Uzdravenie je dobré alebo zlé? Dobre. Chce ma uzdraviť Boh vždy? Áno alebo nie? Áno, vždy, teraz, hneď, dneska, tu. To je skrátka pravda. Niekedy to nepríjmeme, ale to neznamená, že to tak Boh, ako to Boh vidí, uzdraviť ťa chcem vždy. Kedykoľvek by som len mohol. Napríklad, decko máš chore. Vychutnáš si týždeň, že po týždni ti dám prvý liek. Počkaj si. Nech sa riadne vypražíš v 38-čkách, v 39-kách a keď bude tak 40,5, prvý liek dám. A vychutnávaš si to brutálne, že to môžeš odsunúť. Uzdravíš ho hneď vždy, ako náhle sa mu čosi stane. Skrátka, rozbije si koleno, tak nenecháš ho sedieť, no a teraz si to vychutnajme. Tak popozerajme sa na to, štípe. Bolí. Hej, bolí. No, dobre, tak však. Nie, hneď to začneš ošetrovať. A teraz Boh je horší, hej, o 2 triedy. Lebo on si to vychutnáva. Tento sa ide spraviť sebevraždu. Počkajme ešte. Pozerajme sa na to. Vôbec nie. Boh je dobrý, lepší ako my. Ak my sú zlí, vieme dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá dobré dary Otec tým, ktorí ho hľadajú. Je iba dobrý. A naša myseľ by na konci dňa mala fungovať, že zdravo a správne. Mal by to byť dobre vytrenovaný model. Chce ma Boh uzdraviť? Áno. Chce ma Boh vyslobodiť z niečoho? Áno. A kedy ma chce uzdraviť? A kedy ma chce vyslobodiť? Teraz, dneska, tu. A prečo? Lebo Boh taký skrátka je, lebo je dobrý, nemôže si pomôcť. Lebo jeho dobrota je nad jeho skutky, je napísané. A jeho milosť je nad jeho skutky. Skrátka, on taký skrátka je. Takže, a keď ja budem o tomto rozmýšľať zle, no veď možno ma chce, ale možno až v budúcnosti. Keď bude mať 89,5, vtedy ma chce uzdraviť. No tak, či mi to aj bude treba?
Ale vo všetkom to takto je, vieš? A my sme vytrénovaní zlými dátami. Skrátka nás systém naučil rozmýšľať zlé. A najmä o Bohu. Však diabol čo chcel prvú vec? Nie? Čo spravil diabol prvú vec, keď Adam a Eva, keď ich ťahal do toho? Čo hovoril Eve? Boh ich natrénoval dobrými myšlienkami, že choďte a že všetko jedzte, robte, ale odtiaľto z tohto jedného stromu nejedzte. A čo povedal diabol? Začal pretrénovať model chcel. Nie? A chcel spraviť, vieš čo, že naozaj to Boh tak povedal. A fakt to tak je. A však podiskutujme o tom trošku. Porozprávajme si, že či to tak bolo myslené, alebo to tak nebolo myslené. A takto to je, že od malička sme trénovaní dátami, ktoré skrátka nie sú korektné, nie sú správne. A my, čo robíme v cirkvi, alebo v spoločenstve s Bohom, alebo pri štúdiu Biblie, alebo pri čítaní kníh, no čo robíme? No meníme svoje myslenie, aby sme rozmýšľali tak, ako rozmýšľa Boh. A keď rozmýšľame, ako rozmýšľa Boh, tak konáme aj tak, ako by Boh chcel, aby sme v danej chvíli konali. A keď máme nasadené čo sú pevnosti v mysliach? No to, že skrátka nie a nie, že ti to nedopaluje, alebo mne. Že v mysli máš nastavenú nejakú blbosť, ktorú skrátka nevieš, nie a nie. Napríklad, čo ma napadne? Napríklad mám jedného známeho spolužiaka, ktorého som aj priviedol do zhromaždenia a on mal v hlave stále takú predstavu, že jeho susedovci po ňom idú a že myslia to s ním zle a hovoria o ňom zle a takéto niečo. Skrátka v hlave mal nejakú onu. A to normálne si to nevedel vyhovoriť. Ja som hovoril, že a to prečo by robili? Čo ste rozhádaní? Že nie, ale aj tak to robia. A to si myslíš, že oni nemajú čo doma robiť akože, iba sa posadia sa a myslia na teba, že čo si ty za taký. Nemalo to logiku, ale skrátka nevedel si to vysvetliť. Hej? Čiže môžu byť pevnosti, ktoré sú už tak veľmi zažraté, niekto v minulosti, že ti niečo spravil a spravil to preto a prehento. Alebo niekto... Aj to si treba zľahčiť. Pamätáte si takú tú radu, čo dal Keith Moore desi, že keď niekto ide za tebou a že dá ti facku odzadu, ani si nevedel, takže pomyslí, že prvé nech ťa napadne, že či sa náhodou nepotkol. Lebo ešte nemuselo byť to, že to chcel spraviť na schvál. Treba to nejako zľahčiť celé. Hej? A teda, priatelia, múdry prístup je taký, keď niekto vloží do svojho života rozmýšľanie, ktoré súhlasí a ide v jednej línii s tým, ako rozmýšľa Boh o nás. A vidíme tam, ako Boh rozmýšľa, predsa nie. V našich myšlienkach môžu byť kadejaké, ale napríklad v Biblii je napísané, že aké myšlienky Boh že má. Tam je, že ja poznám myšlienky, ktoré myslím o vás. Myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. Tak aký druh myšlienok Božích je v jeho hlave o nás? Že myšlienky pokoja. Takže ako Boh asi tak rozmýšľa? Že je na pokraji zrútenia, že o tomto človeku pokoj. Myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal vaše očakávanie a šťastnú budúcnosť. Však tam je zhrnuté veľa toho. A teraz my sa potrebujeme ako keby zosynchronizovať a vidieť to tak, ako to naozaj je. Lebo tak, ako to vidí Boh, tak to naozaj je. To ostatné je klamstvo. Lebo žijeme vo svete, ktorý je oklamaný, žijeme vo svete, ktorého Bohom je otec lží a všetko od každej reči, politikov, novín, všetkých kanálov, všetkých sociálnych sietí, skrátka to 99,9 toho sú skrátka klamstva. Zabalené do pekných obalov. Ale hnedé produkty. Zabalené do pekných obalov. Natreté medom. Ale keď to zješ, tak je to skrátka nie najvyššia kvalita. A toto nás ovplyvňuje. Ale my to skrátka nechceme. My necháme trénovať svoje mysle a premieňať svoje mysle v súlade s tým, ako rozmýšľa Božie slovo.
My necháme, aby Boh v našom živote konal čo najviac. My necháme to, aby Boh nás premenil aj v spôsobe, ako rozmýšľame. Lebo pozri, ak máš negativistické myslenie, tak máš aj negativistický pocit zo života. Skrátka, neújdeš predtým. Nejako to spolu funguje. Dokonca tie myšlienky vraj spúšťajú nejakú chémiu, skrátka. Nie, toto už lekári by lepšie vedeli asi vysvetliť. Ale spúšťa to nejakú chémiu, ktorá ťa ovplyvňuje a potom sa cítiš blbo alebo dobre a na začiatku je iba, že myšlienka. Alebo, že nechoďte spať rozhadaní alebo s nejakými výčitkami. Nie? Však to je, v noci sa tie neuróny nejako prepájajú, či čo hovorí Carolina Leaf, ak ste čítali tie knihy. Tak Ježiš to... Pozri, Ježiš mohol vydať učebnicu medicíny, ale nevydal. Mohol vydať, že ja vám kráľovstvo Božie popíšem v rovniciach. A dal by nejaké fyzikálne rovnice, ako nejaká, ja neviem čo, kvantová mechanika. Hej? To sa ani nedá vraj pochopiť, to je iba v rovniciach. Tak mohol to spraviť takto. Ale on povedal, že je to ako žena, čo nakvasí do 3 mierok a celé to nakvasí. Počúvaj, zložitú kvantovú mechaniku popísal múkou a trochu kvasu, že do toho šmykneme. A celé to... A prečo to... No lebo to takto chcel vysvetliť. No pretože inakšie to nechcel vysvetliť. No keby to chcel inakšie vysvetliť, tak by na to podľa mňa mal ako stvoriteľ. Ale rozhodol sa, že to popíše takýmito jednoduchými vecami. Hej? Čiže dobre, prvá vec je... Aha, to už je 12 ako keby, či 11? Čo? Ty, teraz mi to ušlo, vidíš to? Aha. No dobre, no tak zhrniem iba túto prvý možný výklad. Budete sa tešiť niekedy na 2 ďalšie, hej? Čiže prvý výklad je takýto, že nie do 1 mierky, do 3 mierok. Do každej časti ľudského života, skrátka, Boh má riešenie pre každú oblasť ľudského života. Nie stagnujúcu, ale rozvíjajúcu sa, kvasiacu, rozširujúcu sa, získavajúcu ďalšiu a ďalšiu časť toho života. Nakvasme celá bytosť nech nám nakvasí. Duch nech je plný kvasu, nech je plný nakvasené duša, nech je nakvasené telo, nech sme šťastní, nech rozmýšľame v súlade s tým, ako Boh nás vedie, aby sme videli veľké veci. Nech vás Boh požehná. Amen. Dobre, pomodlíme sa. Viete čo? Postavme sa, poprosím vás. Chvíľočku sa modlíme v jazykoch a potom spravíme jednu spoločnú modlitbu. Dobre, aby Boh do nášho života zapísal veci tak, ako majú byť a aby sme aj vedeli rozmýšľať v súlade s tým. Halelúja. Halelúja. Dobre, poďme spoločne, poprosím vás. Nebeský Otče, ďakujem Ti v mene Pána Ježiša Krista, že si ma povolal do Božieho kráľovstva. A ono vie tak nakvasiť celý môj život, že každá časť môjho života, mojej osobnosti, ním môže byť zmenená, dotknutá, nakvasená. Žehnám Tvojej práci aj v mojom živote, aj v bratoch a sestrách. Nech sa rozširuje Božie kráľovstvo. Nech všetci sú zdraví aj na tele, aj na duši, aj v duchu, aby prosperovali v každej oblasti na Tvoju slávu. V mene Ježíš. Amen. Halelúja. Takže budeme pokračovať svedectvom.